Ahojte, takže toto je empty shell pouch, respektíve štandardne hovorovo odhadzovák na prázdne zásobníky od Milteku, tento konkrétne je vo farbe Mandra 10, vyrába sa v mnohých ďalších farbách, nájdete ho u nás v ponuke. Pripevňuje sa pomocou mole systému, mole systém pásy ukončené prakticky dvoma kovovými cvokmi, odporúčam to teda po prevlečení cez tie pásy, po prichytení na vestu, alebo teda na nejaký taktický opasok aj zapnúť, aby to držalo ako malo. Vrecko je vyrobené z 100% polyesteru, po otvorení má rozmery 24, to je dĺžka, krát 14, to je šírka, krát 14, to je výška. Ja som osobne skúšal, vôjdu sa tam 4 AK-čkové zásobníky, 5 M4-kových zásobníkov. Odporúčam túto vrchnú časť prilepiť pomocou suchého zipsu, ktorý je tam dovnútra, aby sa vám tie zásobníky ľahšie fazovali. Čiže takáto pomôcka Empty Shell Pouch od spoločnosti Miltek. Ďakujem.